Z Letanoviec do Slovenského raja odteraz po novej ceste. Obdobie pandémie a prázdne internáty Košická župa využila na ich rekonštrukciu. Druhý ročník krajskej futbalovej ligy už pozná svojich víťazov. Toto sú aktuálne témy, ktorými žije Košický samosprávny kraj. Viac podrobností sa dozviete v nasledujúcich minútach. Takmer 40-ročné priestory školských internátov v krajskom meste prechádzajú nevyhnutnou rekonštrukciou. Košický samosprávny kraj na ich obnovu vyčlenil financie zo svojho rozpočtu. Na internáte strednej odbornej školy Jozefa Sákajiho je obnova rozdelená do dvoch fáz. V tomto roku opravili chlapčenský blok a vymenili okná na dievčenských izbách. Začali sme vo veľmi kritickom období v apríli rekonštrukciu internátu, takže ten skutkový stav, že žiaci neboli na internáte, tak nám vlastne pomohol. Mohli sa robiť rekonštrukčné práce postupne, nie len na jednom poschodí všetky, ale postupne elektrikárske záležitosti na všetkých piatich poschodiach v jednom bloku a potom výmena linoleji, predtým nivelizačky, nové svietidlá a tak ďalej. Oprava obidvoch blokov bude Košický samosprávny kraj stáť viac ako 1,5 milióna eur. Prvá fáza by mala byť ukončená pred začiatkom nového školského roka. Košická župa v tomto roku začala aj s rekonštrukciou školského internátu strednej odbornej školy Ostrovského 1. Prioritou v tomto prípade bola úprava dispozícií izieb spoločných priestorov, ktorú si vyžiadala zmena vyhlášky Ministerstva zdravotníctva. Na jednej izbe môžu byť ubytovaní dvaja, na najvyš traja ubytovaní. Veľké izby, ktoré slúžili na ubytovanie štyroch, prípadne piatich žiakov, sme rozdelili na dve menšie izby, takže tá rekonštrukcia spočívala v tom, že sa museli urobiť priečky, predeliť izby, tým pádom sa musela elektroinštalácia urobiť, internetové zásuvky urobiť, muselo sa urobiť osvetlenie, museli sa dorobiť dvere a zárubne a samozrejme podlahová krytina a muselo sa to celé vymaľovať. Opravy na tomto internáte ukrojili z rozpočtu Košického samosprávneho kraja sumu približne 178 000 eur. Rekonštrukciou sa zvýšila aj súčasná kapacita internátu. Zo 150 na 174 žiakov. Potrebovali sme novovzniknuté izby zariadiť novým nábytkom, na čo nám takisto poskytol finančné prostriedky Košický samosprávny kraj, náš zriaďovateľ. Čiže budú mať nové vybavenie, nové skrinky, nové válendy na niektorých izbách. Dve desaťročia čakali v obci Letanovce v okrese Spiská Nová Ves na nový 4-kilometrový úsek cesty do Slovenského raja. S jeho opravou začal Košický samosprávny kraj v auguste minulého roka a slávnostné otvorenie sa uskutočnilo začiatkom júla. Včas na to, aby nová cesta pozitívne ovplyvnila práve prebiehajúcu dovolenkovú sezónu. Projektovú dokumentáciu sme museli niekoľkokrát prerábať, avšak nakoniec výsledok je výborný na jednotku, tak ja som v prvom rade naozaj veľmi rád, že bude slúžiť v prvom rade obyvateľom, všetkým, ktorí tu bývajú a hlavne všetkým turistom, ktorí budú smerovať do Slovenského raja, keďže aj tým zlým stavom tejto vozovky vlastne turisti prestali chodiť, takže my si o to sľubujeme aj taký trošku rozvoj cestovného ruchu. Je to zároveň aj príležitosť zamestnať sa pre miestnych obyvateľov, poskytnúť nejaké služby turistom alebo tým cestujúcim, ktorí prídu do Slovenského raja. A ja verím, že táto cesta bude slúžiť minimálne 20 rokov. Pôvodná cesta cez obec bola 10 ročia v havarijnom stave. Súvislou rekonštrukciou neprešla takmer polstoročie. Pre turistov však predstavuje kľúčový vstup do Slovenského raja.
Opravená cesta tak poslúži najmä prichádzajúcim do turisticky atraktívneho regiónu. Nemenej potešila aj domácich obyvateľov. Občania tejto obce a obyvateľia majú určite skvalitnené svoje bývanie a prístup k svojim domovom. Určite to vnímajú aj rôzni dodávateľia a tak ďalej, autobusové spoje, kto tu každý proste hromžil, čiže aj Eurobus. No ale v neposlednom rade alebo v prvom rade je to určite veľké pozitívum pre návštevníkov Národného parku Slovenský raj, či už zo celého Slovenska, ale predovšetkým návštevníkov zo zahraničia. V rámci rekonštrukcie bol v obci vybudovaný nový asfaltový koberec a zosilnený kryt vozovky. V priekopách boli vymenené poškodené odvodňovacie dlažby a rigoly. Opravou prešli aj dva mosty. Čo bolo predtým a teraz, tak to sa nedá porovnať. Ľudia, ktorí tu chodia, tak sú veľmi milo prekvapení, že to sa dokončilo vlastne toto. Takže všetka česť. Ja bývam pri tom moste dole. To už bolo také katastrofálne, že keď išli auta po tej ceste, tak ja keď som sedela v hore v takej ako keby pracovni za počítačom, tak stolička sa so mnou triasla. Lebo tá cesta už bola tak vybitá, že to bolo katastrofálne. Takže keď som aj 3 mesiace som ako musela trpieť, keď sa ten most robil, ale som ráda, že je to urobené. Podarilo sa vyriešiť veľa vecí. Keď si ja patrím ku tej garnitúre, možno najstaršej, jak som tu videl, a som ešte pamätníkom, jaká cesta tu bola, prašná, v sobotu sa zametala, tak jak sa to robilo asi na viac dedinách. Pomaly sa dal asfalt, taký provizorný. No a toto je to už vícuc. Ani nemôžeme viac chcieť. Rekonštrukciu cesty financoval Košický samosprávny kraj úverom z Európskej investičnej banky, a to vo výške viac ako 900 000 eur. Práce v úseku sa realizovali za plnej prevádzky po poloviciach, uzavretím jedného jazdného pruhu a znížením rýchlosti. Po neplánovanej prestávke spôsobenej koronavírusom sa v polovici júla uskutočnilo finále krajskej futbalovej ligy. Na trávniku v Košickej Novej Vsi sa tak rozhodlo o víťazoch dvoch súťaží Košického kraja. V prvom finálovom zápase súťaže oblastných futbalových zväzov sa proti sebe postavili TJ Družstevník Záhor a OFK Košické Olšany. Vo vzájomnom zápolení tentokrát ťahali za kratší koniec futbalisti Záhora, ktorí podľahli súperovi v pomere 1-6. Zimnú sezónu sme začali v podstate dobre, až na tú koronu, čo nás zastavila, boli sme pekne rozbehnutí. No škoda tých chlapcov, čo nám vypadli, akože Ukrajinci, že nemohli akože prísť. Potom 4 hráčov máme zranených, no a už sme prišli v takom stave, akom sme prišli. Bohužiaľ, super bol lepší. Gratulujem mu k víťazstvu a dúfam, že na budúci rok to dáme. Súťaž organizuje Košický samosprávny kraj v spolupráci s Východoslovenským futbalovým zväzom. Do druhého ročníka sa zapojilo viac ako 1160 hráčov v 106 tímoch. Oproti minulému roku je to nárast o 13 mužstiev. Ten zápas bol naozaj vynikajúci, padlo 7 gólov, takže bolo na čo pozerať. No a teším sa z toho, že každým rokom viac a viac futbalistov aj mužstiev sa hlási do aj zimnej časti, aj do tej letnej časti a veríme, že naozaj to pomáha dvihnúť tú kvalitu a úroveň futbalu, celého futbalu v Košickom kraji. Víťazom súťaže Východoslovenského futbalového zväzu sa stal MFK Spartak Medzev, keď zdolal OŠK Pavlovce nad Uhom. Niektorí superi boli takí slabšieho rangu, ale boli aj zápasy, ktoré boli kvalitné. Dôležité vždycky zimnej príprave bolo pre nás, aby sme sa nezranili, ale hovorím, pre nás je určite potešujúce, že sme sa dostali až do toho samotného finále. Cieľom krajskej futbalovej ligy je zvýšiť záujem o futbal. Ponúka tiež možnosť súperiť na regionálnej úrovni a možnosť hrať zápasy aj počas zimnej prestávky, ktorej je krajská futbalová liga zároveň prostriedkom kvalitnej prípravy. V prvom rade sme veľmi radi, že sa druhý ročník uskutočnil a samozrejme bol to taký zvláštny ročník, že sme ho nedohrali
Kvôli covidu sme odložili finále zimného turnaja na leto, ale napriek tomu to nevadí, aspoň chlapci mohli hrať na prírodnej tráve. Je to veľmi dobré z hľadiska našich klubov, pretože môžu mať v zimnej príprave dostatočný počet zápasov, súťažných zápasov, nestojí ich to nič, takže veľká vďaka Košickému samosprávnemu kraju, že naďalej sponzoruje a BP, neverím, že bude aj ďalej sponzorovať tento zimný turnaj s tým, vlastne, že očakávame, že znova v budúcej zime pribude ešte väčší počet klubov, ktoré sa už teraz tešia na túto sezónu. Rozhýbaný Košický kraj sa nezastavil ani počas leta a aj na budúce vám prenesie tie najnovšie správy z diania v Košickom regióne. Ďakujeme vám za vašu pozornosť a dovidenia.